Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Hľadanie v mriežke. Nevieš presné súradnice? Prehľadaj všetky možné body. My snares are ready. Ciele nájdi poklad. V starej mape hľadač pokladov stojí medzi štyrmi stromami. Tie tu máme. Medzi štyrmi skalami, aj tie tu máme. Poklad je na mieste. Nie všetky čísla sú čitateľné. Otáznik 0 môže znamenať 10, 20, 30 a tak ďalej. Chod na všetky potenciálne body a ukáž vidiečanom, kde majú kopať. Máme tu ľavý okraj, čo je stĺpec 20. Pravý okraj je stĺpec 61. A to len kvôli tej vlastnosti tej funkcie range. Sme dali číslo 1 na väčšie, aby sme, keď použijeme krok 10, mohli prechádzať indexmi 20, 30, 40, 50, 60. A rovnako sme dali aj horný okraj na 51, aby sme mohli prechádzať indexmi 20, 30, 40, 50. X nám určuje stĺpec, začíname ľavým okrajom, končíme pravým okrajom a krok bude 10. No a teraz použijeme vnorený cyklus, ktorým budeme prechádzať riadkami. A riadkami budeme prechádzať od 1. okraja po horný okraj s krokom step. A presunieme sa na to miesto určené tými indexmi x, y. Budeme vidieť, že sa budeme vlastne posúvať po stĺpcoch. Keď sa presunieme na tú určenú pozíciu v tej mriežke, tak môžeme povedať kopaj. No a potom ustúpime z toho posledného miesta, čo bude pozícia x, bude vtedy 60 a y bude 50. No aby sme to miesto uvoľnili, aby sme nezavádzali kopačom, čo keby náhodou až na tom poslednom mieste bol poklad, tak ustúpime na pozíciu 20-10, čo je niekde tu. Opäť chyba, nie if, ale samozrejme for. Tak, ako som povedal, vidíme, že postupujeme najskôr po stĺpcoch, pretože v cykle s indexom x je vnorený cyklus s indexom y a y nám určuje riadky. Zatiaľ nemáme žiadny poklad.